Keď sa ľudia zo západu dívajú, ako sú hladujúci v Afrike, zhadzované z lietadiel potraviny, myslia si, že im sa to nikdy nemôže stať. Ale v Austrálii žije muž, ktorý tvrdí, že západ smeruje presne tam. Myslím, že keby sme dostali Zem do živého a stabilného stavu, namiesto dnešného stavu trvalej degradácie a zomierania zavineného činnosťou ľudí, mali by sme právo cestovať k hviezdám. Nemyslím si, že by sme dnes boli vo vesmíre vítaní. Predsa by ste nevítali niekoho, kto si necháva vo vlastnom dome odpadky, aby žil s vami vo vašom dome. Bill Morrison sa narodil v Stanley v Tasmánii. Prežil svoj život v austrálskej divočine, kde pracoval ako zamestnanec aj výskumník. Tam pochopil prírodu v celej jej hĺbke, čo ho však priviedlo do konfliktu s ideami jeho vlastnej generácie. Keď som videl, že moje protesty, raz proti tomu, inokedy proti onomu, ktoré som viedol od 50. rokov, neviedli nikam, rozhodol som sa v roku 1972, že odídem zo spoločnosti. Vysekal som si v buši dieru a postavil tam dom a stodolu a nasadil nejaké plodiny. Rozhodol som sa žiť mimo spoločnosť. Myslím, že takto sa v histórii rozhodlo veľa ľudí, znechutených ľudskou spoločnosťou. No netrvalo to dlho, tuším len pár týždňov a celý proces som skončil tak, že som si povedal, toto budem sedieť zbytok života a nechám tých bastardov, aby všetko zvalcovali. Povedal som si, nie, vrátim sa a budem bojovať. Ale potom som strávil niekoľko rokov rozmýšľaním, ako budem bojovať. A rozhodol som sa, že nebudem bojovať žiadnymi konvenčnými zbraňami, ale že prídem s pozitivizmom a so systémom. A mnohí z nás už dlhší čas definovali, čo nechceme. A ja som si pomyslel, že je na čase definovať, čo skutočne chceme. Nuž a tak vlastne vznikla permakultúra. Bill Morrison je aktívny muž. V 70. rokoch vymyslel metódu, ako zachrániť svet. A teraz trávi svoj život tým, že ju presadzuje vo svete. V roku 1982 sa stal slávnym tým, že mu bola udelená alternatívna Nobelová cena a dnes cestuje s permakultúrou po celom svete. Tu je Národné rádio v Christchurch na Novom Zélande. Bill, najprv by som sa chcel opýtať, aká je základná myšlienka permakultúry. Nuž, je to predovšetkým dizajn systémov, zjednocujúci dobré bývanie, krajinu, používanie čo najmenej materiálu, čo najmenšie znečisťovanie životného prostredia a šetrné využívanie prírodných zdrojov. Je to vlastne veľmi praktický systém projektovania. Ako je zatiaľ rozšírené toto hnutie vo svete? Nuž, vyučujeme asi v 30 krajinách a pravdepodobne v niekoľko 100 jazykoch. Vítajte, rád by som citoval Robin Francis, povedala presne to, čo chcem povedať. V spoločnosti došlo k veľkému presunu moci a uvedomenie ľudí vo všetkých oblastiach života rýchle narastá. Permakultúra má v sebe trošku zo všetkého, pre niektorých je to architektúra, pre iných organické farmárstvo. Niektorí vravia, že je to filozofia a spôsob života, iní veria, že je to ich jediná nádej. Volám sa John Prakashwar a som z Indie. V Botswane sa rozvíja Centrum pre šírenie permakultúry. Prišiel som sa sem niečo naučiť, ale tiež hľadám určitú víziu. Prichádzam zo strechy sveta z Nepálu. Som Bill Morrison od Tweed River v severnom Novom Južnom Walese v Austrálii. Vlani sme zasadili 500 000 stromov. Nuž, ja som pravdepodobne začal s týmto hnutím. Ale čo to vlastne je? Permakultúra je dizajnerský systém, ale princípy jej navrhovania sú odvodené zo života. Zem sa vyvíjala z prachu a plynu, kúpajúc sa v energii ohromnej vodíkovej pece, ktorej hovoríme Slnko, až sa na nej vyvinul živý systém, dostatočne silný na to, aby kolonizoval celú planétu.
Mollison skúmal tento proces a našiel v ňom model. Je to systém, ktorý je maximálne stabilný a úrodný a predsa schopný sa zdokonaľovať do nekonečna. Najlepšie to vidíme na lesnom ekosystéme. Tieto antarktické bukové lesy sú staré viac ako miliardu rokov. Existovali už na prakontinente Gondvane, z ktorého sa vyvinula dnešná Austrália a Južná Amerika. Tieto lesy sa uchovali taký dlhý čas preto, lebo v nich žijú milióny druhov živočíchov a rastlín. Práve táto rôznorodosť druhov ich robí prispôsobivými a súčasne vysokoproduktívnymi. A také by mali byť podľa Billa Mollisona aj naše ľudské systémy. Keď hovoríme o tom, že les je stabilný, nemyslíme tým stabilitu v zmysle betónovej budovy či cesty, ale stabilitu v zmysle neustáleho prispôsobovania sa a udržiavania rovnováhy, ako keď jazdíme na bicykli. Je to dynamická stabilita. Môžeme sa tu naučiť 100 000 milióny vecí. Nie je to ako nejaký stroj, kde môžeme upevniť príslušenstvo s krútkami či poprepájať jednotlivé časti drôtmi. Tu sa o spojenia starajú plesne a huby. Preto ak stratíme lesy, stratíme nášho jediného pravého inštruktora. Ľudia sa musia naučiť vidieť tieto lesy a divočinu ako ten najdokonalejší vzdelávací systém, aký na tejto planéte máme. Ak prídeme o všetky naše univerzity, neprídeme o nič. Ale ak stratíme lesy, potom stratíme všetko. Všetky politické systémy, ktoré poznám, a väčšina kráľov, premenili svoje krajiny na púšte. A veci, na ktoré boli najviac hrdí, mestá a kanále, a zavlažovanie a tak ďalej, to boli práve tie veci, ktoré zabili ich civilizácie a tento proces pokračuje nezmenšeným tempom dodnes. Ak ľudia neprevezmú moc späť do svojich vlastných rúk a neurobia si vlastné rajské záhrady, potom sme všetci skončili a celý svet sa premení na prach. Permakultúra bola vždy o mnoho viac ako len záhradníctvo. Zrodila sa z kritických otázok 60. rokov a predošlých kritických otázok z rokov 1890 a 1930, ktoré sa pýtali, ako je možné, že ľudská spoločnosť vyvinula vynikajúce zručnosti, inteligenciu a zdroje a predsa znovu a znovu padá do dier, ktoré si vyrába. Hovorí sa, že slovo permakultúra znamená permanentné poľnohospodárstvo, ale ja som ho vždy vnímal skôr ako skratku pre trvale udržateľnú kultúru. Podľa Mollisona by sme namiesto z betónu a zo skla mali stavať zo živých materiálov. Hovorí, že jeho nápady budú fungovať všade. Jediné, čo treba robiť, je sadiť. Toto je naša farma. Sú to 3 štvorcové metre. A toto podstatne zväčší našu pestovateľskú plochu o ďalších pár štvorcových metrov. Pod stropom je ešte horizontálny priestor, ideálny pre hrozno. Žiadny dážď, žiadna pleseň. Na veľkých poľnohospodárskych pozemkoch sa snažíme urobiť rybníky a jazierka tak, aby zabrali asi 15% plochy. A na tomto balkónovom pozemku máme tiež asi 15% akvakultúry, ktorú vysadíme vysokoproduktívnymi rastlinami. Toto je výborné na šalát. Má to vysoký obsah vitamínu C. A nakoniec sem zasadíme nejaké strukoviny, aby sa ťahali hore touto trelážou. Tu je šarlátová fazuľa a potom tu máme záhradný fenikel. V našom vodnom systéme máme bežnú potočnicu, ktorá je výborná na chlieb aj ako šalát a má veľa minerálií. Potom je tu vietnamská potočnica a antaro. Listy môžeme používať ako špenát, ale môžeme použiť aj korene. Sfermentovať ich a urobiť z nich omáčku poi a spievať si pritom havajské piesne.
Celkové sa tu dá vypestovať asi pätina potravín pre dvojicu ľudí. A ešte nám ostala spústa miesta. Prináša totiž veľa radosti a je to väčšia zábava ako hrať šach. Tu môžeme nasadiť malé rybky. A mohli by sme tu mať aj žaby. Nebudete ich však môcť jesť, pretože sa s nimi osobne zoznámite. A svojich priateľov nejeme. Väčšina kanibalov tiež konzumuje iba cudzincov. Keď sme prvýkrát vkročili na túto planétu, živili sme sa svojim dôvtipom, lovom a zberom. Brali sme potravu z hojných zásob prírody a učili sme sa žiť s prírodným systémom. Časom, keď sme sa naučili žiť v spoločenstvách, začali sme prírodu organizovať. Na získanie úrody z polí bolo treba krvopotne pracovať. Poľnohospodárstvo sa stalo hlavnou aktivitou na našej planéte a jeho nadbytky umožnili rozvoj miest a nástup priemyselného veku. Na farmy sa začali sťahovať stroje a ľudia z fariem sa začali sťahovať do tovární. Ale neustály rast mestskej populácie si vyžadoval tiež neustále zvyšovanie plochy obrábanej pôdy. Tu je držiak nohy. Sem upevnite latu, stúpnete si na ňu, urobíte zásek sekerou, sem dáte nohu, z druhej strany zapílite motorovou pílou a strom padne. Keď mal Mollison okolo 20, jeho generácia patrila k tým, čo robili holoruby celých lesov. Celkové sa na Zemi od roku 1940 vyrúbali lesy o rozlohe zhruba Severnej Ameriky. Pri rúbaní lesa som prežil 3 roky. Myslím, že sme vyrúbali stromy asi tak na 6 až 8 domov denne, na rámy a podlahu a obloženie. Jedného dňa som sa pri obede opýtal, či niekto z nás vlastní dom. A zistili sme, že nikto. A tak ma napadlo, že niektorí z nás vlastní ničia stromy pre zbytok spoločnosti. A ja som sa opýtal, kto to je, kto si nebuduje svoj vlastný dom. A rozhodol som sa, že už nikdy viac nevyrúbem strom, pokiaľ to skutočne nebudem potrebovať. A odvtedy som ešte nepotreboval vyrúbať ani jediný strom. To ilustruje rozsah deštrukcie, aký môžeme spôsobiť, keď nerozmýšľame, čo robíme. Práca to bola naozaj brutalizujúca. A jediné, na čo si spomínam, je to, že sme po celý ten čas nemali kedy premýšľať o tom, čo robíme. A to ma privádzalo takmer do zúrivosti. Stroje však boli prísľubom skončenia tvrdej driny na poli a novou metódou pestovania sa stala monokultúra, ponúkajúca víziu nasýtenia sveta míľovými poliami tej istej plodiny. Dnes tvoria viac ako polovicu svetovej produkcie potravín len 4 ľahko pestovateľné plodiny. Pšenica, ryža, kukurica a zemiaky. Príliš sme prírodu zjednodušili a tak sa začala kaziť. Vyprodukovali sme nielen lány rovnakej plodiny, ale aj lány premnožených škodcov. Vojna sa začala. Polia farmárov, napádané útokmi chorôb škodcov, bolo treba brániť. Dá sa povedať, že poľnohospodárstvo, ako ho poznáme od 40. rokov tohto storočia, je v skutočnosti pokračovaním druhej svetovej vojny. Od roku 1940 bolo zničených 70% našej pôdy. Všetci výrobcovia chemikálií a zbraní namierili svoje zbrane proti prírode. Poľnohospodárska výroba už otrávila 40% vôd sveta. Každých 6 minút na Zemi vyhynie jeden biologický druh. Nič na tejto Zemi nie je ničivejšie ako poľnohospodárstvo. Ak ho nezastavíme, všetkých nás zabije. Za 20 rokov bude musieť 1/3 ornej pôdy uživiť dvakrát toľko ľudí.
V roku 1954 sa Bill stal asistentom výskumu vedeckej jednotky CSIRO a 9 rokov žil v divočine, študujúc ekológiu lesa. V roku 1966 sa vrátil k formálnemu štúdiu a potom dostal miesto na Tasmanskej univerzite. Za 15 rokov získal obrovské praktické vedomosti o lesných systémoch. Díval som sa na existujúce lesné systémy a uvedomil som si, že ich produktivita je 100-krát väčšia ako u poľnohospodárskych systémov vytvorených človekom. A tak som si pomyslel, že by sme mohli vytvoriť les zložený zo zvierat a rastlín, ktoré potrebujeme my ľudia. Potom by bola produktivita vyššia ako u prírodného lesa a naše výnosy by vysoko predčili výnosy akejkoľvek komerčnej farmy. Po roku 1975, či vlastne 72, som pocítil potrebu rozvíjať tento spôsob myslenia a vytvoriť z toho systém, ktorý teraz nazývame permakultúra. Ale nazvíte si to ako chcete. Je to vlastne aktívna aplikácia vecí a princípov, ktoré odpozorujete v prírode, na systémy, ktoré vytvárate vy sami. Bill veril, že by mohol skonštruovať prírodné prostredie, ktoré by bolo tak stabilné ako dažďový prales. Jeho dizajny integrujú domy, rastliny a živočíchy do jedného živého systému. Začíname na vlastnom prahu, každá zóna má svoju kolekciu biologických druhov, ktoré sa navzájom regulujú a prakticky nepotrebuje žiadnu údržbu. Každý element má mnoho funkcií. Jazero môže klimatizovať dom či odrážať slnečné lúče na zohriatie teplomilných rastlín. V roku 1978 vydal Bill svoj manifest nazvaný Permakultúra 1. Neskôr vydal niekoľko ďalších kníh, ktoré boli preložené do mnohých jazykov. Nebol som pripravený na taký nával žiadosti, aby som prišiel urobiť dizajn fariem. A dosť ma vydesilo, keď som mal ísť robiť dizajn pozemkov iných ľudí, takže asi tak 3 roky som to robil zadarmo. A keď som už urobil dizajny asi pre 200 či 300 fariem a výsledky boli slušné, rozhodol som sa, že budem takýto dizajn vyučovať, ale dovtedy som o tom vôbec nepremýšľal. Tento kus zeme pred nami nič neprodukuje. Čo s ním? Ide o to, aký les z toho chcete mať. Z dlhodobého hľadiska by tu mohla byť napríklad kvalitná guľatina. Mollison bol pripravený učiť každého, kto bol ochotný počúvať. Nárast ochranárskeho hnutia pripravil zrelých poslucháčov, ale zatiaľ, čo väčšina z nich bojovala za záchranu dažďových pralesov, Bill trénoval svoju armádu na obnovu zničenej krajiny. Jeho boj s ideami sa začal a jeho konečným cieľom boli lesy potravín. Na začiatku boli oficiálne výchovno-vzdelávacie inštitúcie šokované a zhrozené a oponovali mi. Môžem povedať, že celý výchovno-vzdelávací systém takmer proti mne povstal. Pozývali ma k sebe prednášať, ale s úmyslom roztrhať ma na kusy. Miešal som dokopy ich špecializované disciplíny. Permakultúra vždy bola medzi disciplínami. Je to systém na vzájomné prepájanie. A nie disciplín. Mollisonove idei sa však šírili ďalej a skupina jeho obrátencov začala ovplyvňovať hlavné myšlienkové prúdy. Raz za rok sa koná v každom väčšom meste poľnohospodárska výstava a miestna permakultúrna skupina tam má svoj stánok hneď vedľa firiem dodávajúcich traktory a pesticídy. Ponúkajúc sadenice a reklamné tašky dúfajú, že vyhrajú túto vojnu, ale pustili sa do boja s veľmi mocnými silami. Poľnohospodárstvo je kultúrnou a ekonomickou chrbtovou kosťou šťastnej krajiny. V
Výstava ponúka ružový obraz zdravia a hojnosti vidieka, ale skutočný problém, hovorí Mollison, je v tom, že moderné poľnohospodárstvo nie je systém na produkciu potravín, ale na produkciu peňazí. Aby si udržalo svoje bohatstvo, moderné poľnohospodárstvo nerešpektuje zdroje, z ktorých žije. Nikto zatiaľ nezaplatil za škody, ktoré napáchal a stále pácha. Spoločnosť je chytená do pasce tohto deštrukčného systému. Ľudia by sa mali radšej školiť, ako si behom pár týždňov vytvoriť záhradku, ktorá im poskytne zeleninu a drevo na celý život, čo sa im zdá byť o mnoho múdrejšie a zodpovednejšie. Toto je zemiakový záhon mysliaceho človeka. Používame na to sobotnejšiu prílohu novín a premieňame tieto informácie na potraviny. Je to najlepšie využitie inzerátov, najlepšie použitie zlých správ, lebo jedného dňa z toho budú dobré správy. Na zemiaky ešte môžeme dať slamu, pretože cez ňu prerazia, ale iné rastliny by to zabilo. Rýľovanie spôsobuje prácu, práca spôsobuje rýľovanie, burina spôsobuje prácu, rýľovanie spôsobuje burinu. Je to bludný kruh. Slamový mulč imituje biologický odpad na pôde lesa. Zadržuje vodu tým, že zabraňuje vyparovaniu a kontroluje tiež burinu. A tu sa dizajner mení na oddychujúceho. Vo svojej záhrade môžete aj oddychovať. Ak rastlinstvo vo vašej záhrade už dobre narastlo, môžete predstierať, že pracujete, ale z domu vás nie je vidieť. Aj to je súčasť celkového dizajnu lenivého dizajnéra. Šetrí to prácu a nakoniec aj pôdu, ale sú tu aj ďalšie stratégie. Tu je výborná vika šošovicová, ktorá vydrží aj niekoľko rokov. Biel sa domnieva, že sadenie je o mnoho ľahšie ako plenie, a tak keď vysadíte dostatok plodín, pre burinu už nezostane miesto, takže jedinou prácou záhradkára je potom prechádzať sa a obdivovať zázraky prírody v práci. Toto je akácia fimbriata, čo je veľmi dobré krmivo pre sliepky. A toto tu má mnohé dobré vlastnosti, predovšetkým listy sú krehké a vhodné ako mulč. A je to tiež strukovina, ktorá viaže dusík do pôdy a navyše chytá svojimi koreňmi háďatká. Na koreňoch má takéto tri bunky a keď háďatko prechádza pomedzi ne, zmačknú ho a zjedia. Všetky rastliny sú mäsožravé a nakoniec vás zjedia. Bill však predpokladá, že ešte toho sám veľa zje predtým, ako rastliny zjedia jeho. Koriander, ktorý je ďalším dobrovoľníkom, nasial sa sem sám, potom zeler a niekoľko malých hlávok kapusty. Sú vhodné pre malú rodinu. Tu je petržlen a veľa bazalky, v skutočnosti hrozivo veľa bazalky, a bez ohľadu na to, ako pravidelne som túto záhradku navrhol na začiatku, vždy sa nevyhnutne premení na chaos. Táto neusporiadanosť je v skutočnosti pravý prírodný poriadok. V skutočnosti však bol Mollisonov pozemok veľmi starostlivo naplánovaný. Nasťahoval sa tu pred necelým rokom a kráľuje tu už nespútaná príroda. K tomuto úspechu značne prispel aj špeciálny podzemný zavlažovací systém. Bill tu používa tzv. Swale, čo je zavlažovací kanál, do ktorého sa zachytáva dažďová voda, ktorá potom vsakuje do pôdy a pomaly podzemím klesá dolu kopcom.
Namiesto toho, aby sa po daždi všetka voda ihneď odparila, či odtiekla dolu svahom a o pár dní by to bolo zase sucho, všetka táto voda teraz putuje pod zemou popod systém stromov, ktoré som tam vysadil, aby ju znovu vyniesol nahor. A ak takýto kanál zopakujete párkrát hore kopcom, už nikdy nebudete trpieť suchom. Nie je to možné. Austrália nie je sám o sebe suchý kontinent, ale 88% jej vôd odtečie po povrchu alebo sa vyparí. Takže jednoducho spomalíme prechod zdroja krajinou. Napríklad vodu môžeme zachytiť do pôdy a do jazier a necháme ju vykonávať jej prácu. V inžinierskom zmysle má voda určité povinnosti a jej hlavnou úlohou pre nás i pre celkový dizajn je pestovať rastliny. A ako bude vyzerať vaša záhrada za 5 rokov? Nuž, ťažko ňou prejdete a myslím, že budete vystavení nebezpečenstvu, že vás zabije padajúce ovocie. Myslím tým, že tu budú stovky kýl ovocia. Nie som si istý, či si nebudem musieť zobrať na pomoc nejaké prasa, aby mi pomohlo zobrať všetku tú úrodu. Premeníme papáju na prasa. A potom usporiadame večierok hungy a všetci spolu oslávime túto nadprodukciu. And we'll celebrate overproduction. Bill očakáva, že mu záhrada narastie husto ako les. Les však nie sú iba stromy, je aj domovom mnohých zvierat. Zvieratá môžeme považovať za mobilnú časť lesa. Nie sú od neho oddelené. Holuby jedia ovocie zo stromov a odnášajú ho na okraj lesa a tak les rozširujú. Holuby sú tu ako rozsievači a šíritelia tohto lesného systému. Klokan valaby nemôže existovať bez húb. Húby nemôžu existovať bez stromov. Stromy nemôžu existovať bez húb a valabyho a kuravongu, tomu hovoríme spoločenstvo. Iba ľudia s veľmi obmedzeným vzdelávacím konceptom môžu oddeľovať rastliny od zvierat. Sliepky z intenzívneho chovu žijú v drôtených klietkach. O životné potreby sa im stará stroj a končia svoj život na pekáči. Je to nenaplnený život, ale podľa Billa táto trauma sa netýka iba sliepok. Aj my ľudia strácame tým, že sme sa oddelili od zvierat. Vidí našu záchranu v tom, že sliepky opäť vrátime domov, kde nám môžu pomáhať v záhrade. Nuž, hydina, kačky, sliepky a husy je významnou súčasťou permakultúrnych systémov. Plní v ňom niektoré veľmi dôležité funkcie. Sliepka pracuje v permakultúrnej záhrade ako kyprič a šrotovník. Kontroluje škodcov tým, že žerie hníjúce ovocie a larvy a hmyz v ňom a záhrada zase poskytuje sliepke všetko, čo potrebuje. Úkryt, iné sliepky a potravu, pričom sliepka robí len to, čo by robila prirodzene. Vo všetkých systémoch, do ktorých zahrnieme aj zvieratá, môže byť časť tohto systému, niekedy aj skoro polovica, obsiata špeciálne pre tieto zvieratá. Je obrovský energetický rozdiel medzi krmením sliepok týmto spôsobom a kupovaním ich krmiva v obchode. Pri klietkovom chove sliepok je potrebné dodať energiu 9 vajec na to, aby vzniklo jedno vajce. To znamená, že energia 8 vajec je odpad, ktorý musíme neustále odpratávať. Takže ak chceme chovať sliepky, mali by sme jednak uspokojiť všetky potreby sliepok a jednak sa uistiť, že niečo v systéme využíva všetky produkty sliepok. Takže uspokojením ich potrieb systémom vylúčime našu prácu a zaistením využitia ich produktov v systéme vylúčime znečistenie, pretože znečistenie je iba nevyužitý výstup systému.
Milióny tón potravín prichádzajú denne do miest a ľudia bežne nemajú ani poňatia, odkiaľ pochádzajú. Jediné, čo robia, je to, že za ne zaplatia. V zmysle energetických nákladov by potraviny boli asi o 95% lacnejšie, opakujem o 95%, keby boli vypestované v meste, pretože len v samotnom New Yorku strácame asi 13% potravín v ich distribučnej fáze. 95% nákladov týchto potravín ide na dopravu do New Yorku, na obaly a na odstraňovanie odpadu z nich. Keď nahliadneme do takmer ktoréhokoľvek supermarketu, sotva môžeme uveriť, že vo svete sú aj hladujúci ľudia, alebo že existuje potravinová kríza. A predsa, iba veľmi málo týchto potravín pochádza z blízkosti miest. Väčšina z nich pochádza z miest vzdialených tisícky kilometrov. A trojdenný štrajk dopravákov by stačil na to, aby na týchto pultoch nebolo takmer nič. Billovým riešením je pestovať potraviny tam, kde žijeme. Aké je to reálne? Jeden z Morrisonových prvých dizajnov, ktorý sa už vyvíja do zrelosti, je na mestskom predmestí. Pozemok má 8 hektára a dom je nádhernou ukážkou jeho ideí. Tu je niečo na pravom mieste. Je to obyčajný plúh. Je to ako vystavenie horákov z pecí v koncentračnom tábore v Dachau, relikvia z veku poľnohospodárstva, ktorý sa práve končí. A aj keď je v tejto záhrade veľa potravín, plúh tu nepotrebujeme. Je tu viac ako 500 druhov rastlín, takže aj v zime je tu dosť potravy pre celú rodinu aj susedov. Ach, tu je jeden z mojich obľúbených druhov ovocia, kamkoc fruccinella. Myslím, že hlavne, ak je asi mesiac, dva v koňaku s cukrom. Toto je japonský petržlen, voláme ho prehadzovacia zeleň, prehadzuje sa to totiž cez plot k sliepkam. Tu je vaňa plná čínskych vodných gaštanov, sú vynikajúce. Možno ich dostať v obchode ako konzervu, ale tu sú čerstvé a vždy chrumkavé. Nie je nič krajšie, ako sedieť pri indickom rybníku a pozorovať pôvabné ženy v sárii, ako zbierajú vodné gaštany a dávajú ich do mosacných misiek. Veľmi zmyselné. Táto záhrada je mimoriadne bohatá na rastlinné druhy a v každú ročnú dobu tu niečo kvitne. Tu máme levanduľu. Po celej záhrade je roztrúsených asi tucet doma vyrobených včelínov, takže v zime vás môže potešiť výborná medovina. Ale namiesto toho, aby si ľudia vo svojich záhradách pochutnávali na nápojoch, väčšina z nich radšej pracuje, kosí trávniky. Morrison si myslí, že táto zelená rakovina je vážnou hrozbou. Problém s týmto druhom poľnohospodárstva, ktoré spotrebuje viac zdrojov ako to, čo väčšina z nás považuje za poľnohospodárstvo, teda farmárstvo vyrábajúce potraviny, je v tom, že nemá žiadne využitie. A náklady na jeho údržbu za rok činia asi $43 na 1 štvorcový meter. A to ani nepočítam cenu paliva a ľudskú prácu na udržiavanie tejto čudnej úchylky, ktorú v skutočnosti nikto nepotrebuje. Nuž, ako dobrý zelený partizán, možno začne revolúciu tým, že do tohto trávnika zasadím lieskovec. Ľudia možno trávniky nepoužívajú, ale pozerajú sa na ne. Všetky veľké záhrady v histórii boli dôkladne naplánované a starostlivo zaranžované do geometrických tvarov, kompozícií, ktoré príťažlivo pôsobia na náš zmysel pre poriadok a estetiku. Veríme v symetriu a aby sme prekonali naše sklamanie z chaosu prírody, vytvorili sme si palácovú krajinu. Chceme žiť vo svete, kde príroda je uprataná, hygienická a bezpečná. No príroda sa pramálo stará o estetiku. Ju zaujíma plodivosť a hojnosť. Napríklad ošklivé mangrovové močiare sú najproduktívnejším životným prostredím planéty.
Čo sa týka mangrovov, mali sme k ním vždy rozporuplný vzťah. Nie sú ľahko prístupné, sú močaristé, trochu zapáchajú a pichajú. Zápach je znakom ich plodnosti. Rozkladajúca sa organická hmota poskytuje potravu stovkám druhov rýb a krabov, ktoré žijú v ich vodách. Celé roky sme tieto močiare vysušovali a rúbali mangrovy. Zasypávali sme tieto toky a premieniali ich na obytné štvrte strednej triedy. Na zádržných múroch je vyznačená hladina vysokého prílivu čiernou čiarou a môžete vidieť, že je asi tak 30 až 40 cm pod brehom. Pri dnešnom trende stúpania hladiny oceánov za 40 rokov celé toto hlavné mesto, všetky tieto snahy a všetci títo ľudia tu nebudú, pretože väčšina z toho sa stane morom, plitkým morom. Bude asi o mnoho produktívnejšie, ale určite to bude znamenať premrhanie obrovských hodnôt a zdrojov, ktoré tu ľudia vynaložili. Každý tu má čln na lov tuniakov, ale o 2-3 roky tu už nebude ani jeden tuniak. A toto je zákon stupidnosti ľudstva, inak zvaný zákon vymretia. Premieňať vysokoproduktívne prírodné systémy na vysokokonzumné umelé systémy. Čím viac chodíte okolo týchto miest, tým neskutočnejšími sa stávajú. Trávniky sú nahradzované umelým trávnikom, ľudia tu majú veľa televízorov a možno práve teraz pozerajú filmy o divočine. A potom je tu veľké množstvo terénnych vozidiel s náhonom na 4 kolesá, ktoré vás zavezú do divočiny. Takže to vyzerá tak, že títo ľudia naháňajú niečo, čo im práve teraz mizne rovno pred očami. Masanoma, Fukuoka, Bill Mollison, too, West Jackson, and people like me and you. We make a difference in the world. We make a sound profound when we pass the word around. Permaculture. Permaculture. Super client is Gaia. She's the queen, because we're all a part of her living machine. It's up to us, the permaculture crew, to see this madness through and through. Set an example for the world to see. Bring our mother back to harmony. Jedným z veľkých nebezpečenstiev, ktoré pred nami stoja, je to, že sa hráme s genetickým základom vecí. Napríklad, aby zabránili zamrzaniu jahôd, tuším v Kalifornii, zmenili vlastnosti baktérií. Sudamilis syringea, aby mráz nesadal na jahody, čo je genetická operácia. Tie isté baktérie veľmi účinne pomáhajú pri formovaní oblakov a môže sa stať, že budeme na nich závislí kvôli dažďu. Takže budeme riskovať, že zastavíme dažde na celom svete len preto, aby sme zabránili vymrzaniu kalifornských jahôd. Budú za to zodpovední vedci, ale tí sa v súčasnosti v zásade chovajú ako sociopati. Bill sa domnieva, že skôr ako začneme manipulovať s jednotlivými genetickými zložkami, mali by sme porozumieť ich roli v planetárnom systéme. Už sme začali destabilizovať globálne počasie a vieme iba málo o tom, ako ho ovládať. Ale naše najcennejšie zdroje nám poskytuje príroda. Domnievame sa, že vody je hojnosť, ale iba 3% vody na Zemi je sladkej, pričom takmer všetka je zachytená v ľadovcoch. Len malý zlomok neustále cirkuluje a čistí sa v kolobehu vody poháňanom slnkom. Lesy sú hlavnými pumpami a zberačmi tohto kolobehu. Zachytávajú 3/4 tejto vzácnej tekutiny. Lesná pôda je ako veľmi nasiaknutý koberec. V zásade je možné dívať sa na dažďový prales, buď to ako na systém stromov, alebo ako na jazero.
Les vydychuje vodu do vzduchu a tým vzduch zvlhčuje. Je teda generátorom oblakov. A les tiež vypúšťa do prúdiaceho vzduchu kolónie baktérií. A tieto vytvárajú ľadové zárodky, okolo ktorých sa formujú oblaky, takže každý les si doslovne vytvára svoj vlastný dážď. Les vytvára o 500 až 600% viac zrážok ako krajina bez lesov. Takže rieka a les sú na sebe neustále navzájom závislé. Rieka je pre les to, čo miazga pre strom, pričom rieka prenáša živiny oboma smermi. Ryba pláva v rieke a fosfáty z nej môžu preniknúť do lesa prostredníctvom vtákov a zvierat. Les potom odovzdáva svoj listový materiál rieke. Keď sme vyrúbali les v tomto klimatickom pásme, aby sme získali poľnohospodársku pôdu, možno 14% z celkových živín systému máme v pôde, takže keď stratíme pôdu, stratíme živiny a prídeme o všetko. And we lose the soil, we lose the nutrients, we lose the game. V mnohých častiach sveta sa to už stalo. Haiti nemá pôdu, je tam len čistá skala. Hladomory v Etiópii sú spôsobené poklesom poľnohospodárskej produktivity o viac než 4000%. Väčšina lesov v chudobných krajinách sa ťaží a predáva bohatým krajinám. Miestni obyvatelia žijúci na neplodnej pôde sú potom nútení zničiť aj tých zopár zostávajúcich stromov, aby mohli prežiť do konca týždňa. Just to survive to the end of the week. It's certainly possible for us to extend forests. Je určite možné opäť rozšíriť lesy do obrovských oblastí, ktoré sme doteraz vyťažili alebo zničili, a je to pravdepodobne jediná zmysluplná práca, aká ešte na Zemi ostala, ktorá by mohla vyjadriť našu ľudskosť. Je tiež potrebné vrátiť ostatné druhy rastlín a živočíchov späť na ich pôvodné miesta a zaujať v prírode naše vlastné miesto, ktoré je v jej celkovom systéme pomerne skromné. Tento proces už začal na jednej farme v južnom Queenslande. Tento pozemok, pôvodne zničený prehnaným pasením a eróziou, znovu komerčne ožíva zavedením permakultúrneho systému. Produkuje nielen ovocie, ale aj vzácne dreviny, zničené ťažbou minulých generácií. Pôda je posiatá rybníkmi a vodnými kanálmi, do ktorých sa zaviedla akvakultúra. Pôvodné prírodné druhy tu koexistujú s komerčnými plodinami. Život v rybníku je len časťou z tisícov druhov, ktoré boli zavedené na pozemok. Znovu sa tu obnovuje dažďový prales, čo priťahuje naspäť aj divú zver, ktorá ďalej prispieva k jeho plodnosti. Dizajn v tomto prípade znamená vysadenie týchto malých paliem a papradia, aby vytvorili veľmi široký koridor. Niektoré z vtákov dažďových pralesov, ako tabonovia a divé morky, sa sem už vrátili. V týchto chladných a tienistých zákutiach prebieha lesná doprava divých zvierat. Pozdĺž rieky môžete cítiť vodných potkanov, v korunách prelietajú krdle vtákov. Na svahoch žijú malé klokany valaby a čoskoro potiahnu pozdĺž týchto koridorov aj cez túto lesnú farmu. A pre nás ľudí je obrovský rozdiel sedieť tu v tieni a chládku, keď tam vonku na poli páli horúčava. It's kind of like the end game in any arid land. Yeah, last act is the goats, right. Yeah, we'll see goats, you know, in the end of it. Postupne bol Morrison stále viac priťahovaný k frontovej línii environmentálnych problémov tretiemu svetu, kde spolupracuje s miestnymi permakultúrnymi organizáciami. Mnoho kultúr, napríklad väčšina na Indickom polostrove a v Afrike, prešlo rovno z lovecko-zberačskej spoločnosti na poľnohospodárstvo. A poľnohospodárstvo spôsobilo snáď poslednú dezertifikáciu týchto kontinentov. Spôsobilo hlad a núdzu v týchto spoločnostiach, pretože nemali tieto záhradnícke inštrukcie a neprešli postupným prechodom od lovu a zberu k záhradníčeniu.
Keď som sa sem vrátil po skončení mojich štúdií, venoval som sa komerčnému poľnohospodárstvu bez toho, aby som si uvedomil, čo vlastne robím. Keď som sa dopočul o Billovi Morrisonovi a jeho práci, prečítal som si jeho knihy a pocítil som, že sa nechovám slušne ani k sebe, ani k Ukrajine a k ostatným ľuďom. Takže sme založili farmu s myšlienkami robiť niečo s ľuďmi, učiť sa od nich a ukázať im, ako stavať na niečom, čo už majú. Takže v kocke môžem povedať, že je to len otázka, ako ukázať ľuďom, že už majú potrebné zdroje a že tieto zdroje treba dať dohromady a umiestniť ich na správne miesto. Nepotrebujeme k tomu zvonku veľa peňazí, len občas trochu informácií. A potom sa môžeme pustiť do práce sami. Tieto veci dokážu urobiť aj naši vlastní ľudia. Morrison pomáhal mnohým projektom v Afrike, Ázii a Latinskej Amerike. Mnohí to pokladajú za charitatívny program pomoci, ale Bill sám si myslí, že pomáhal tvoriť modely, ktoré bude jedného dňa potrebovať prvý svet, keď sa sám ocitne v núdzi. Dôležité je, že v Nepále a Indii už majú roky praktických skúseností, históriu a tradície a je na čase dostať týchto vysokozručných a skúsených ľudí do prvého sveta, aby nás mohli učiť, ako sa máme o seba postarať, ako sa uživiť a ako šetriť energiu. Väčšina permakultúrnych dizajnérov sa už tieto zručnosti naučila. Max Lindegger navrhol podľa princípov permakultúry celú dedinu Crystal Waters. S kapitálovým vkladom 8 miliónov dolárov vytvoril model, o ktorom dúfa, že bude vzorom pre budovanie komunít budúcnosti. Našim cieľom vždy bolo stať sa krajinnými rozvojovými projektantmi a toto je prvý aktívny, vedomý, veľký rozvojový projekt, do ktorého sme sa pustili a myslím si, že by sme to mohli dokázať lepšie ako doterajší profesionálni rozvojoví plánovači. Čo hovorím, my to dokážeme o mnoho lepšie ako oni. Už sme vytvorili vodný systém a každý dom tu bude energeticky sebestačný, takže budeme mať rozvod energie len pre výrobné podniky. A všetka poľnohospodárska pôda bola pridelená čisto pre poľnohospodárstvo, lesná pôda len pre lesníctvo a neničíme si naše základné prírodné zdroje. Keď sme v roku 1975 poprvýkrát ponúkli svetu permakultúru, existoval iba jediný permakultúrny pozemok na mojom vlastnom dvore. Dnes sú ich už tisíce, ba stovky tisícov, pokiaľ viem. Je to pre mňa úžasné, keď vycestujem z maličkej rybárskej dedinky v Tasmánii, kde som žil nejakú dobu v čase, keď som vyvíjal permakultúru, a idem trebárs niekde do Nepálu. A tam zistím, že je tam niekto, kto bol tým ovplyvnený a vytvoril v Nepále permakultúru. Dáva mi to pocit nesmiernej vďačnosti, pretože keď to robia aj iní, nemusím to robiť všetko len ja sám. Je na čase prestať sa zahrávať so svetom a pokladať tieto veci za okrajové činnosti. Myslíme veci, ako je permakultúra, nazývať to napríklad alternatívnym poľnohospodárstvom, nazývať to vôbec nejakými menami. Toto sa musí stať hlavným prúdom poľnohospodárstva akejkoľvek budúcej spoločnosti. A všetky dnešné investície by sa mali hneď teraz otočiť na podporu rozvoja týmto smerom. V etických fondoch je dnes 600 miliárd dolárov. Je na čase vložiť etické investície do projektov vyjadrujúcich vôľu verejnosti. Pretože aj keď ste investorom, aj keď zarábate veľa peňazí na trhu s agrochemikáliami, aj vy ste vyrobení z mesa, ako aj celá vaša rodina. A ako mi raz povedal jeden Afričan, keby nebolo úmyslom Boha, aby sme jedli ľudí, neurobil by ich z mesa. Bill žartuje o kanibalizme s iskrou v očiach. A predsa nie je pochyb, že súčasné trendy sú zlé. Možno moderné vedecké technológie dokážu časom opäť vdýchnuť život do našich krehkých ľudských štruktúr. Ale riešenie musíme nájsť skôr, ako sa naše okno do sveta zavrie na veky. Morrison nám ponúka raj.
Toto je rajská záhrada. Je to záhrada, ktorú vysadil Gahan Gulfeda asi pred 6-7 rokmi. Odišiel odtiaľ asi pred 3 rokmi a odvtedy ju prakticky nikto neudržiaval. A predsa som tu obklopený veľmi pestrou zmesou rôznorodých potravín, strvaliek a samovysievacích rastlín. Je to druh džungle. Avokáda pri hlave, avokáda pri zemi a plno mandariniek, na niektorých miestach vám tu hrozí, že zablúdite. Ale ak zablúdite a stratíte sa, nemusíte mať obavy. Všade sú samé potraviny a o to predsa ide. Toto je jedno z mála miest v subtropickom pásme, ktoré bolo hneď od začiatku dobre navrhnuté a naplánované. Povedané pár slovami, keď Gahan navrhoval toto miesto, navrhol ho tak, aby robilo presne to, čo teraz robí. A ľudia sa ma občas opýtajú, bude permakultúra fungovať? A ja im odpoviem, budú rastliny rásť?